môj tvrdohlavý tátko, ktorý má vždycky pravdu, vychoval tvrdohlavú dceru, ktorá má absolútne vždycky pravdu. Ale zároveň už som taká tá nová generácia, tá moderná generácia, ktorá chodí ku psychologovi, takže viem si priznať, že som nemala pravdu. Trvá mi to, ale sem tam sa mi to stane. A môj terapeut by bol veľmi hrdý za túto báseň a teraz si ju môžete vypočuť. Dobre. Hlásala som lásku, ale do prázdna. Stretla som revízorov a pokuta bola dvojnásobne masná. Dostala som šupu do nosa a tá pesť bola moja vlastná. Nemám rada pokrytcov a nepáči sa mi, že som sa jedným stala. Zamotala som sa do vlastných slov a voči realite si zás prídem malá. Nehambím sa za množstvo chlapov, ktorým som dala, hambím sa za ich kvalitu. Pretože tých, čo mohli byť tí správni, som nikdy nepustila do bytu a zas som si zo slov poskladala vlastnú realitu, lenže každý deň nemôže byť stropov v básni a človek nie je niečo, čo môžeš vlastniť. Hlásala som lásku a hlásala som ju do vetra. Studené roky schovala do svetra, upleteného z faloše, nehu som nahradila sexom a ostré slova vrila do cudzej kože. Keby je môj život show v telke, tak sa volá Na nože. Hlásala som lásku a myslela som, že slová zložité a veľké zakryjú, že sa vlastne bojím, tak ako sa sveta bojí malé dieťa. Viazala som uzly a naťahovala lana, ale nech ich môžem preťať. Aspoň som si nikdy v živote neskúsila dať keťak. A naučila som sa dať si 2 piva a potom sa odpratať domov, stáda jeleňov, aloje stromov, zabudla som rímovať, ale bola som na koncerte pary, lebo som mala FOMO. A bola som na hokeji, aj keď hral Slovan, ale ani to není také zlé, ako uprieť význam vlastným slovám. Nemôžeš si do rúk vriť vetu, že stíhaš, keď neľúbíš a nestíhaš a hrešíš. Za moje hriechy by sa ukrižoval aj Lucifer, nielen Ježiš. Nemôžeš byť spokojný s tým, čo máš, keď stále za niečím bežíš. Hlásala som lásku a dnes už viem, že to bol prepal. Ako povedal Michal Kmeď alias Separ, čím viac toho máš, tým si menej slobodný. Ja som do 2 kufrov zbalila seba aj svoje sny a nepotrebujem vlastniť nič, okrem tej lásky, čo o nej toľko hlásam. Nepotrebujem byť dobrá, stačí mi, že keď sa vraciam z mesta, tak neľutujem svoje slová, chcem hlásať lásku úprimne a podľa toho sa chovať. Hlásala som lásku a moje slová nemali váhu. Tak zás stojím na známom prahu, kormidlom zmením svoju dráhu a svoju dušu zás svetu ukážem nahu. 2 roky dozadu na zasneženom svahu sa mi zdalo všetko jednoduché a krásne. Chýba mi také drahé šťastie, aké kúpiš iba v Jasnej. Z domu som odišla pred maturitou a dokázala som ľúbiť tak veľmi, že to pohutilo celú moju dušu. Teraz iba s láskou hlavou opitou sa dokážem tváriť, že ma moji démoni nekušu a bojím sa záväzkov tak veľmi, že o tom píšem spravodajské články. Mám modré oči od mojej mamky, mám tvrdohlavosť od môjho tatka, mám dieru v srdci od svojho bývalého frajera a láska mi príde príliš vrátka, aby som o ňu svoju bytosť oprela. Moja existencia má viacej red flagov než parlamentná novela o trestnom zákone. A keď mi je v Bratislave veľa, googlím, ako sa presťahovať do Orechovej Potvone alebo na Detviansku hutu, nech môžem chovať sliepky a konia. Stála som na stageoch a do sveta hlásala lásku. Lenže mám emocionálnu vyspelosť chlebového kvásku a tak som víno pila a kázala vodu. Lenže slová ako dážď padajú na úrodnú pôdu a ja by som sa rada vrátila k hlavnému bodu, že si chcem lásku ceniť rovnako ako svoju slobodu. Ďakujem pekne.